8. desiatku svetových šampionátov začal ľadový hokej v Moskve. Do ruskej metropoly sa vrátil po 21 rokoch. Moskva sa za ten čas zmenila azda ešte rýchlejším tempom ako svet naokolo. Mesto protikladov je dostatočne fotogenické na to, aby si vyžiadalo prinajmenej toľko pozornosti ako športové boje. Naše štáby mapovali obidve stránky trojdýždňového ruského dobrodružstva. Naši hokejisti si svoj stan rozložili v hale Mykyšči. Počas úvodných tréningov na ľade nechýbal brankár Kryžan, ktorý mal po play-off vo Švédsku problémy so slabinami. Z posíl zo zámoria boli v Moskve prvý Chára s Jurčinom. Deň pred úvodným duelom s Norskom sa hlásili aj útočníci Šatan a Radivojevič. Tréner Julius Šupler sa proti Nórom musel zaobísť bez Gáboríka, ktorý mal črevnú virózu. V bránke si premiéru na šampionáte odkrútil Halák. Po úvodnom zastreľovaní prišli čoskoro aj góly. Šatan zakombinoval s Kapušom. Uram to skúsil a Uram otvára skóre, vyhrávame 1-0. Po 12 minútach Marek Uram krásnou strelou švihom. Takto prišlo to, čo sme potrebovali. 16. reprezentačný gól Mareka Urama. Muža, s ktorým sa nepočítalo už, že by sa vôbec objavil tu v Moskve. Akýkoľvek náznak trápenia z normy zažehnal 51 sekúnd po úvodnom góle Chára. Obranca Bostonu prestrelil Dropnesa z podobnej pozície ako Uram. Našim tak vyšiel nad očakávanie vstup do dôležitého prvého zápasu v skupine C a už v 13. minúte vyhrávali 2-0. V polovici duelu po našej presilovke 5 proti 3 ušiel Lund, ale našťastie mieril len do žrtky. Ďalšiu početnú výhodu sme už využili. Po krásnej spolupráci sa puk cez Somíka a Štrbáka dostal až k Radivojevičovi, ktorý definitívne zlomil odpor húževnatých Severanov. Brankár Halák pri svojom debute na šampionáte vychytal 0. Bol to prvý zápas a veľa vecí ešte nefungovalo, bola tam nejaká nepresná rozohrávka, niekedy sme si nedali na palicu nahrávky, takže to všetko ešte sa musí vylepšiť a prídu ťažší súperi a budeme musieť hrať lepšie. Vstup do šampionátu je veľmi dôležitý a Nóri hrali dobre dozadu, tak my sme potrebovali dať taký nejaký gól na ukludenie a som rád, že sa nám to podarilo. Tak ja si určite vážim vlastne to, že som si udržal čisté konto už len preto, lebo toto sú najhoršie zápasy, kde vlastne vôbec nestrelajú a potom z ničoho nič dojdú a majú šance, takže určite takéto zápasy nikto nemá rád, žiadny brankár, ale som rád, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Po príchode Pavla Demitru a Mariana Hosu počas voľného dňa pred druhým duelom bolo Slovensko na majstrovstvách sveta v plnej sile. Po vypadnutí v NHL a krátkej pauze sa obaja na šampionát veľmi tešili. O to viac, že si po dlhšom čase opäť zahrajú s Marianom Gáboríkom, ktorého problémy s črevnou chrípkou už ustúpili. Fanúšikovia sa tešili na kúsky hviezdneho tria Hosa, Demitra, Gáborík a dúfali, že oporou za nimi bude Kryžan. Rovnako ako proti Norsku, aj s Nemeckom začali naši veľmi dobre. Súpera dostali potlak a v 9. minúte dorazil v početnej výhode puk za Jonasov chrbát Podhradský. 1-0. Kapuš posunul Uramovi. Odrazený puk sa dostal Richardovi Kapušovi. Šatan, naši sa rozostavili. Peter Podhradský, druhý gól! Dva presilovkové góly nášho obrancu, tak to je famózny strelecký koncert, ktorý nám tu predvádza náš obranca. Prvý gól na šampionáte naši inkasovali až v závere druhého duelu. Regulárnosť Bušovho zásahu overoval hlavný arbiter Kurman s videorozhodcom. Črtajúcu sa drámu naši blesku rýchle zažehnali, keď už o 115 sekúnd vymietla Kapušova strela ľavý horný roh Jonasovej bránky. Ten ich výkon stúpa s každým jedným striedaním. A teraz Marian Gáborík vyštartoval, posunul puk Hosovi. Hosa, Gáborík, gól! Po nádhernej spolupráci dvoch Mariánov sa zrodil jeden z najkrajších gólov šampionátu, ak nie vôbec najkrajší. Na konečných 5-1 upravil necelé 2 minúty pred koncom Somík. Už po dvoch stretnutiach tak bolo jasné, že Slovensko postúpi do ďalších bojov. Oni hrali disciplinovane a tvrdo a všetci 5 hráči ustupovali, tak ťažko sa medzi nich
presadzovala. Ja som skromný a som rád za každý gól vlastne, takže to je jedno, či prvý alebo druhý, ale hovorím, dôležité bolo to víťazstvo a že to aj mužstvu pomohlo. Je čas po 5 rokoch na veľkom podujatí zdolať Kanadu. Našim sa vydaril vstup do zápasu, keď v 3. minúte Rolosona prestrelil Jurčina. Po 10 sekundách tak potrestal vylúčenie Šulca. Kanadania odpovedali takisto v presilovej hre. Haláka prekonal Murphy. Hral sa výborný hokej, ale naši čoskoro museli doťahovať náskok súpera. V úvode druhej časti vyhrával zámorský tím po úspešnej koncovke hokejového pracanta Majersa. Chlapci bojovať, ozýva sa na tribúnach. Naozaj teraz tá bojovnosť musí z našej strany byť na maximálnej možnej miere. Prehrávame 1-3. Erik Brewer si nakorčuloval. Ešte Gáborík zvádza ostrý súboj s Brewerom. Brewer si neporadil s Hossom. Hossa v príležitosti, Marian Hossa. Gól! Famózny Marian Hossa, faulovaný, strieľa gól na 2-3. V krásnom hokejovom predstavení dominovala ofenzíva. V 36. minúte zvýšil Hemhajs už na 4-2 pre Kanadu. Naši však dreli a takisto trestali chyby zámorskej obrany. Po štrbákovej kolmici zakončil v závere druhej časti svoj nájazd rutinérsky Uram. Udržali sme sa v útočnom pásme. Marek Uram to skúsi. Opustená bránka Kanaďanov. Gól! Miro Šatanzúla. Ten puk bol jednoznačne za bránkovou čiarou vyrovnané. 4-4. Zlikvidovali sme dvojgólový náskok, no tretí raz inkasovali v oslabení. Na Nešov gól už nik neodpovedal. Slovensko prehralo s Kanadou 4-5. Dali 3 góly z presilových hier, takže vedeli sme, že keď chceme byť úspešní v tomto zápase, tak musíme hrať čisto a nenechať sa vylúčovať, ale nejaké fauly sa nám tam podarili, no a Kanadiania vedeli tie presilovky využiť. Bol to dokonca vyrovnaný zápas, mohli sme vyhrať a oni sme doťahovali stále ten výsledok a chalani siahli na dno svojich stýl a škoda toho. Kanada sa na svoje tzv. Povinné víťazstvá v základnej skupine poriadne nadrela. S Nemeckom strelil Myers víťazný gól až v 52. minúte, aj Nóri prekvapujúco dlho držali krok s favoritom. Po Andersonovom góle vyrovnali na 2-2 a zámorský tím musel o 3 body dlho bojovať. Až góly Downa a Williamsa v záverečnej časti zlomili odpor húževnatého súpera. Kľúčový duel o postup do 8-finálovej skupiny a tým aj o istú záchranu bol pre Nemcov a Nórov ich vzájomný duel. Lepšie ho začali Nemci, ktorí v 15. minúte viedli už 2-0. Severanom sa však v úvode druhej časti podaril málo vídaný obrat. Počas 102 sekúnd strelili 3 góly a zrazu boli na koni oni. Lenže chyby robili aj norskí hráči a tie Nemci trestali. Takisto 3 gólmi, ibaže v rozpätí 8 minút zvrátili výsledok na svoju stranu. Nemecko zdolalo Nórsko 5-3. Z prvého miesta postúpila do 8-finálovej skupiny Kanada. Naši obsadili druhú priečku. Bojom o záchranu sa vyhlo Nemecko. Nóri si však v skupine o udržanie zachovali miestenku medzi elitou. V okolí 500 metrov od zimných štadiónov majstrovstiev sveta v Moskve vám alkohol nenalejú. Z preventívnych dôvodov, aby sa predišlo prípadným výtržnostiam. A tak som tu nevidel tento posunok. Bol rozšírený najmä v období bývalého Sovietskeho zväzu počas tzv. Suchého zákona. Kto nemal na fľašu vodky, si takto zháňal kumpánov, čo by sa na ňu poskladali. V dnešnom Rusku údajne týchto posunkov ubudlo. Nie, že by sa pilo menej, to skôr naopak, ale vraj je čoraz viac ľudí, ktorí si môžu sami kúpiť celú butilku. Darmo, životná úroveň stúpa aj v Rusku. Klopkanie na hrdlo sa pripisuje istému klampiarovi, ktorý v cárskom Rusku opravil strechu najvyššej veže a za odmenu získal od cárovnej výsadu piť zadarmo, čo hrdlo ráči. Lenže podgurážený klampiar raz písmo stratil a namiesto neho mu dali už len cársku pečiatku na krk. A tak si klopkal pod bradu a krčmári mu naďalej nalievali bez platenia. Ale aj dnes mnohí pijú tak, ako by to bolo zadarmo. Štatistiky hovoria, že každý 5. Rus je notorik a veková hranica alkoholikov sa znížila zo 40 na 25 až 27 rokov. Pritom Rusi vraj nepijú len tak, ale s dušou. Musia mať nejaký dôvod, dokonca myšlienku. Neviem. Kolegu v Moskve kontrolovala hliadka. On dopadol dobre, ale milicionár, čo mu predvádzal detekčnú trubičku, nafúkal 1 promile. Pečiatku na krku nemal, ale možno si ju kolega nevšimol.
Obhajcovia titulu zo Švédska vstúpili do turnaja duelom s Talianmi a od 4. minúty prekvapujúco prehrávali, čo spôsobil D. Betin. Trikorunky sa ale rýchlo otriasli, vyrovnal Johan Davidson, ktorý neskôr pridal ešte jeden gól a na ďalšie dva prihral. Do vedenia poslal favorita Enval, Švédi zvíťazili na talianskom 7-1 a v ďalších dvoch vystúpeniach v skupine triumfovali tiež o 6 gólov. Lotyšov zdolali 8-2 a Švajčiarov 6-0. Reprezentanti Švajčiarska zohrali svoj úvodný duel s Lotyšmi, góly padali len v druhej tretine, o prvý sa postaral Darzinš. Obrat v skóre spôsobila dvojica Vixer-Žanen, ktorí si prihrali na góly v 36. a 39. minúte. Výsledok 2-1 si Švajčiari obľúbili, rovnakým pomerom zvíťazili aj nad Talianskom. Bezbodoví Lotyši a Taliani bojovali o postup do 8-finále. Favorizovaní Pobalťania ešte 3,5 minúty pred koncom viedli 2-1, no potom sa zrodilo šťastné vyrovnanie Anzoldiho. Záver duelu sa zmenil na málo vídané strelecké preteky, k čomu výrazne prispel neistý lotyšský gólman Naumous. Borgatello skóroval 60 sekúnd po vyrovnávajúcom góle. O ďalších 28 sekúnd Taliani druhýkrát v zápase neustrážili Darzinša. Ťažkou skúškou to bolo aj pre nervy trénera z Naroxa. Šampionátovú premiéru teda zažilo rozhodovanie o víťazovi v predĺžení už počas súbojov v skupine. Talianským hrdinom sa stal Cirone, kanadskému trénerovi Guletovi sa splnil sen doviesť azúrovú skvadru do svojej vlasti. Lotyšom nevyšiel 8-finálový cieľ, no v skupine o záchranu napokon triumfovali a vyhli sa zostupu. S plným počtom bodov do ďalších bojov postúpili víťazi skupiny A Švédi. Alojz Hadamčík vedel, že Američania budú najtvrdším orieškom v úvodných troch zápasoch Česka na šampionáte. Jeho zverenci sa ujali vedenia po presilovkovej kombinácii Výborný, Hlinka a strieľajúci Čáslava. Na trestnej lavici sedel Ryan Sutter. Mladý obranca svoj podiel na českom góle zmazal v 25. minúte, keď pre zmenu on skrátil trest Platilovi. Tvrdú ranu napálil do žrtky, no odrazom od Čechmánka sa puk dostal do bránky. Po 10 minút skvelú uličku od Oleša zužitkoval Irgo a Česi opäť viedli. V tretej tretine hru zdržala potyčka, v ktorej bol najaktívnejším mužom Čechmánek. Americký tím mu pravidelne brnkal na nervy. Keď sa po dlhšej dobe a udelení dohromady 60 trestných minút začalo hrať, presadili sa opäť Česi. Jan Marek daroval gól Penkrátovi. Američania kontrovali v oslabení, v útočnom pásme sa rozostavili ako počas presilovky a kontaktný gól dosiahol Lerose. V zápätí sa nechal vylúčiť Hubáček a Hutchinson od modrej vyrovnal. Hroziace predĺženie obrátil Bednáš, ktorému naservíroval puk Marek. Česi zvíťazili 4-3, no rozhodujúci gól mal na sebe veľkú pečať pani Šťasteny. V osobe Kurta Frasera našli Bielorusi po Henlonovi druhého zámorského kouča svojej reprezentácie. Keďže aj Rakúšania prehrali oba dovtedajšie zápasy v skupine, vzájomný súboj mal určiť 8-finalistu. Rýchle bieloruské vedenie 2-0 naši juhozápadní susedia v druhej tretine stiahli. 2 gólmi vyrovnal obranca Andrej Lakos. Ugarov, Antonenko a Kulakov však napokon zariadili výhru 5-2 a postup zo skupiny ďalej. Rakúšania nakoniec nezvládli boj o záchranu a z najvyššej kategórie majstrovstiev sveta vypadli. Pre Erku Westerlunda bol moskovský šampionát rozlúčkou s postom fínskeho reprezentačného trénera. S domácim Ruskom predviedli ho zverenci vrchol úvodnej časti turnaja. Na 1-1 vyrovnal Tuomorutu, no Rusi, ktorí predtým rozdrvili Dánsko 9-1 a Ukrajinu 8-1, rýchlo odskočili na rozdiel 3 gólov. Najprv Gončara krásne našiel Kovalčuk a dvakrát úradovala kazanská formácia zohratá z klubového pôsobiska. Jej líder Morozov bol najväčšou postavou podujatia a keď sa neskôr zranil, nikto ho nedokázal nahradiť, ani hviezdy z NHL. Fíni sa ani za stavu 1-4 nepoložili a veterán Jere Lehtinen dosiahol v 49. minúte dôležitý kontaktný gól. Lenže zborná už bola nezastaviteľná. Piotr Šťastlivý upravil na 5-3. Severania sa ešte raz vzopreli úlohe bezproblémového štatistu pri domácich oslavách. Ich najskúsenejší obranca Peteri Numelin 6 minút pred koncom znížil na konečných 5-4 pre Rusko.
Komu zostane čierny Peter v podobe posledného tímu skupiny D, sa rozhodlo medzi Dánskom a Ukrajinou. Vikingovia viedli po 86 sekundách, ale na Starkovov gól odpovedal Materuchin. Prestarnutý tím Alexandra Seukanda však nedokázal vzdorovať Dánom, ktorí nabrali rozhodujúci náskok ešte v prvej tretine. Peter Regin prihral na prvé 3 góly svojho tímu. Na 2-1 poslal do šance Pandera a na 3-1 zvýšil elegantne zadovkou Kim Stol. Ten v zápase skóroval dvakrát, Ukrajinec Materuchin podobne, no Dáni zvíťazili vďaka tímovému poňatiu 4-3 a poslali Ukrajincov do nakoniec neúspešného boja o záchranu. Rusko, Fínsko a Dánsko postúpilo do osemfinálovej skupiny k trojici Švédsko, Švajčiarsko, Taliansko. Moskovské metro je jedným z najväčších svetových unikátov. Denne prepraví vyše 11 miliónov ľudí. To znamená, že celé Slovensko by sa mohlo previesť dvakrát. Bez metra, ktoré v roku 1932 začali budovať pomocou 8 koní a jedného nákladného auta, by doprava v Moskve jednoducho skolabovala. Pritom nejde len o dopravný prostriedok. Väčšina staníc je vzácnym umeleckým dielom, na tvorbe ktorého spolupracovali poprední sovietski architekti, maliari a sochári. Metro Majakovská je jednou z najstarších a najkrajších staníc v Moskve. Slovenské veľvyslanectvo sa nachádza len niekoľko 100 metrov odtiaľto. Stanica získala zlatú medailu na svetovej výstave v New Yorku. Vzácne obrázky vyložené mozaikou na strope je možné vidieť len ak sa postavíte presne pod nimi. Stanicu Plošťať revolúcie zdobí 80 bronzových sôch s revolučnou tematikou. Sú tu zväčšnení tak vodcovia Veľkej oktobrovej revolúcie, ako aj obyčajní robotníci, ich deti či psi revolucionárov. Stanice metra Kropotkinskaja a Komsomolskaja získali za svoju krásu Grand Prix na svetovej výstave v Bruseli. Za obrovské umelecké diela považujú odborníci aj ďalších 50 staníc. Moskovské metro však nie je len na okrasu, plní aj funkciu úkrytov. Napríklad stanica Majakovskaja zachránila tisícky životov počas bombardovania Moskvy nacistickým Nemeckom. Za prvý polrok druhej svetovej vojny sa v metre narodilo 213 detí. Podľa niektorých odborníkov metro je vlastne akýmsi podzemným mestom, do ktorého sa v prípade ohrozenia zmestia všetci obyvatelia Moskvy. Dnes má metro takmer 200 staníc a rozšíruje sa ďalej. Do osemfinálovej skupiny si slovenský tím preniesol 3 body a pred sebou mal vidinu 3 súperov, z ktorých ani jeden nepatrí k našim obľúbeným. Prví prišli na rad hráči Spojených štátov amerických. Hneď v prvej akcii ukázali všetky svoje prednosti, častú a presnú streľbu podporenú veľkým dôrazom pred oboma bránkami. Do vedenia však mohli ísť aj Slováci, v presilovke delili Urama od gólu len milimetre. A prehrávame 0-1 po tom, čo Hutchinson napriahol od modrej čiary. V 9. minúte prvý gólový moment. Po 2 nevyužitých presilovkách našej reprezentácie sa presadil americký obranca Hutchinson. Druhý gól bol podstatne nepríjemnejší, padol totiž v našej presilovej hre. Demitrovi vypichol puk Becks a prehrávali sme už o 2 góly. Ešte stále však nebolo nič stratené. Bošenský už je na ľade, ale Uram krásne našiel Zdena Cháru. Síce to nebola využitá presilová hra, ale predsa kontaktný gól a veľké psychické povzbudenie. Konečne naša využitá presilová hra, kontaktný gól a šanca na zvrat. Lenže v druhej tretine zvýšil na 3-1 mladúčky Phil Kessel, ktorý na prelome rokov 2006-2007 prekonal identický druh rakoviny, aký trápil cyklistu Lensa Armstronga, a pripísal si aj asistenciu pri 4. americkom zásahu z hokejky Bošenského. V tretej tretine si náš súper bezpečné vedenie strážil len s jedinou výnimkou. Gáborík znížil na konečných 2-4. Prvý osemfinálový duel priniesol prehru a nutnosť bodovať v ďalších 2 dueloch. Bolo trošku agresívnejšie to napadaní. Mali stále o krok vpred, ja si myslím, že na nás sa trošku prejavila únava, ale hrali veľa jednoduchšie, viac strieľali a z toho rezultovali aj tie góly.
rovnako dobrých hráčov, ak nie lepších, a myslím, že to bolo len naozaj vyzerali Američania tam rýchlejší a bolo to len asi v tom, že viacej chceli ako my. Julius Šupler musel pred duelom s Českom zapracovať na psychike. Na majstrovstvách sveta sme s veľkým rivalom vyhrali jediný raz. Plekancov gól z 9. minúty chcel nadviazať na šnúru českých úspechov. Hossa, Gáborík. Už to hádza pred bránkovisko, Dimitrovi, gól! Vyrovnané 1-1. Šťastný gól postavil Slovákov na nohy a v 31. minúte náš tým už vyhrával. Postarala sa o to trojica Podhradský, Šatan a Kapuš. Perfektnú prácu odvedol Peťo Podhradský, keď pri signalizácii toho vylúčenia sa zbytočne nezbavil puku, zatiahol až za bránu. Na to Miro Šatan super to prihral pred bránou a mne sa to podarilo dostať do siete. Môžeme ísť dopredu, Šatán. Má tam Gáboríka. Gáborík príležitosti, gól! Marian Gáborík nazbieral na šampionáte v 6 zápasoch 11 bodov a víťazstvo nad Čechmi malo jeho výrazný rukopis. Nič na ňom nezmenila ani Kleslova konečná úprava výsledku. Rozdiel v skóre nebol taký výrazný ako výškový medzi Chárom a Výborným. Výhra 3-2 však znamenala cenné body. Čestný zápas sme ich do ničoho vyloženého nepustili. Vlastne povedali sme si, že budeme vychádzať maximálne z defenzívy a tak aj bolo. Boli sme, dá sa povedať, dosť pokope, všetko sme zúsťovali, takže naozaj toho miesta tam mali málo. Vytvárali sme si veľa šancí, sme si povedali, že musíme hrať u nich v tretine. Hrali sme perfektne tam a sme si tam hádzali, vytvárali sme si šance, takže takto musíme hrať každý zápas a dúfam, že to pôjde ďalej takto. 17 hodín po zápase s Čechmi čakali na Slovákov oddychnutí Bielorusi. Tí na postup potrebovali bodovať naplno a tak museli otvoriť hru. Inokedy nepriestrelný Mezin inkasoval v 12. minúte z Chárovej hokejky a Slovensko po využitej presilovke viedlo 1-0. Prvá tretina sa ale skončila nerozhodne. 1-1 v 16. minúte sa o to postaral Ugarov. Gáborík. A Dimitrová strela, ešte to tam hodil Marian Gáborík, gól! Excelentne Marian Gáborík. O 2 minúty sa náš najlepší hráč na turnaji nadýchol opäť. Hossa pekne predložil na Gáboríka. Gáboríka, gól! Neuveriteľný Marian Gáborík. To je koncert Mariana Gáboríka, 2 nádherné góly. Rýchle slovenské vedenie o 2 góly Bielorusov nezlomilo. V zápase síce ani raz nezužitkovali početnú prevahu, ale v priebehu 30 sekúnd sa vrátili do hry o postup. Najskôr znížil ich kapitán Antonenko a po góle Kolcova bolo dokonca vyrovnané 3-3. Ani prípadné víťazstvo v predĺžení však pre nášho súpera z hľadiska postupu nič neriešilo. Trojbodová nutnosť velila k vabanku so 6 hráčmi v poli. Môžeme ísť dopredu. Marian Gáborík môže rozhodnúť. Pekne si to tam hodil do voľného priestoru. Prihrávka pred prázdnu bránu, je rozhodnuté. Pavol Demitra. Po víťazstve Slovenska 4-3 sa čakalo už len na meno štvrťfinálového súpera. Za stavu 3-1 sme si naozaj teda chceli to víťazstvo udržať a dostali sme 2 rýchle góly. Samozrejme, nikto to neurobil na schvál a som rád, že mužstvo sa z toho dostalo a naozaj šlapalo do konca. Bolo tam cítiť, vlastne sme hrali veľa zápasov, moc voľna sme nemali, takže tí Bielorusi boli trošku vo výhode. Vlastne včera nehrali, takže som rád, že to dopadlo teda v náš prospech. Kanaďania, naši premožitelia zo základnej skupiny, prešli hladko aj ďalšou fázou turnaja. V zámorskom derby sa tešili z gólu už po 8 sekundách hry. Mac Clementov gól nadviazal v podobne rýchlom duchu Cammalleri. Američania už na začiatku 3. minúty prehrávali o 2 góly, navyše Lombardy dosiahol hat-trick. Javorové listy zvíťazili 6-3, podstatne viac problémov im narobili Česi. Tí 3-krát o gól viedli, v 47. minúte upravil na 3-2 Oleš, ale kanadskému tímu sa 3-krát podarilo vyrovnať. Kapitán Down poslal duel do predĺženia. V pridanom čase vymenil Čechmánka v českej bránke Pins, no pobudol tam len 23 sekúnd. Erik Stahl rozhodol o víťazstve 4-3. Kanada len s touto malou bodovou stratou vyhrala 8-finálovú skupinu. Američanov posunula pred náš tým výhra vo vzájomnom zápase a Česi potvrdili svoju štvrťfinálovú účasť práve bodom získaným s Kanadou.
Pohľad na davy ľudí čakajúcich v dlhých radoch na klobasu či banány je už v Rusku dávno minulosťou. Dnes neexistuje tovar, ktorý v Moskve nezoženiete. Priamo pod Červeným námestím a Kremlom sa na 4 podzemných poschodiach rozprestiera jeden z najväčších obchodných domov v Rusku, Ochotný riad. Náš zákazník má od 14 do 30 rokov. Je to veľmi dynamická a energická časť populácie, ktorá už vie zarábať veľké peniaze a rada ich aj míňa. Mladí nie sú len zákazníci. Potvrdením toho, že v Moskve je možné všetko, je obchodný reťazec Kýry Plastininovej. Kýra má totiž len 14 rokov. Je najmladšou návrhárkou na svete. Veľmi rada tu robím. Máme všetko ružové, dobré pracovné podmienky. Mnohé naše zákazníčky sa tešia, že sa objavilo také šikovné dievča, ktoré ponúka tovar pre našu vekovú skupinu. Koncom roka budeme mať 40 obchodov. V každom z nich pracuje asi 30 ľudí, takže Kýra vytvára aj pracovné miesta. V ochotnom riade je vyše 150 obchodov rôznych svetových značiek. Sú tu aj stánky rýchleho občerstvenia a drahé kaviárne. Na nákupy dávame najmenej $500 mesačne. Mladí môžu dnes zarobiť peniaze rôznymi spôsobmi, aj prácou v tomto obchode či rozdávaním letákov. Ochotný riad mám veľmi rada. Je to príjemné obchodné centrum, kde je vždy veľa ľudí. Nakupovať v Moskve sa dajú aj luxusné autá od všetkých svetových výrobcov. Na mnohé modely sú ročné poradovníky. Napríklad tento krásavec stojí vyše 9 miliónov korún. Bentley, Ferrari či Lamborghini pritom nie sú na ulici Treťakovský projezd najdrahším tovarom. Do niektorých obchodov sa bežní smrteľníci nikdy v živote nedostanú. Len tieto hodinky tu napríklad stoja 515 000 eur, čo je v prepočte takmer 20 miliónov korún. Predavačka nám chcela ukázať aj hodinky za 1 000 000 eur, ale zistila, že ich pred našim príchodom niekto kúpil. Aj takúto podobu má dnešná Moskva. Bez straty bodu prekráčali domáci hokejisti aj 8-finálovou skupinou. V súboji s talianským outsiderom však mali až nečakane veľa problémov. Nechýbalo veľa a po šanci Anzoldiho mohli dokonca prehrávať. Hrdinom zápasu bol brankár Mucati, inkasoval až v 35. minúte, keď ho na radosť 10 000 divákov prekonal poskrumáži Kovalčuk. Miesto očakávaného gólostroja sa Rusi na víťazstvo dosť natrápili. 6 minút pred koncom zvýšil Frolov. V samom závere, keď už Mucati dochytával v krčoch, upravil na konečných 3-0 Morozov. Súperom Ruska v boji o prvé miesto v 8-finálovej skupine E bolo Švédsko. Trikorunky vyhrávali po šikovnom teči Turnberga v presilovej hre. Zborná si potom vytvorila tlak a z trestného strieľania vyrovnal po peknom blafáku Morozov. V prostrednej tretine sa hralo opatrne, v 24. minúte domáci zakombinovali a po dorážke Grebeškova aj viedli. Severania držali krok so súperom a v závere druhej časti po backstreamovej prihrávke vyrovnal Stan. Hokejisti Ruska sa museli zaobísť bez dištancovaného Ovečkina, ktorý po faule na Švajčiara Virca dostal trest na jedno stretnutie. Záver zvládli aj bez neho. V 50. minúte Erzberga prekonal Malkin a na konečných 4-2 upravil druhým gólom v zápase Morozov. Medzi ozdoby hokejového šampionátu patrí už tradične vypätý súboj susedov zo severu Európy. V dueli Švédov s Fínmi dominovali obrany a výborní brankári. Švéd Backlund mal šťastie už v 3. minúte po strele Tuoma Rútúho. Menej ho mal v 16. minúte Lehtonen. Nie veľmi razantná strela Okermana mu vypadla z lapačky. Tento moment mrzel fínskeho brankára o to viac, že Švédi vďaka tomuto gólu zvíťazili v severskom derby najtesnejším rozdielom. Viac dôvodov na radosť mal fínsky tréner Erka Westerlund po zápase so Švajčiarskom. Dlhé minúty síce sledoval výborný výkon brankára Hillera, ale v závere hráči Suomi predsa len našli recept na jeho prekonanie. V 52. minúte otvoril skóre v početnej výhode po dorážke Rútú. Víťazstvo Fínska nad snaživým súperom spečatil druhým gólom do prázdnej bránky 14 sekúnd pred koncom Peltonen. V boji o postup do štvrťfinále bol pre Švajčiarsko kľúčový zápas proti Dánsku. Švajčiari viedli v 33. minúte už 3-0, no Damgaard zauzlil zápletku stretnutia. V
Švajčiari však vďaka 2 gólom Sprungera zvíťazili 4-1. Švajčiarsko tak 4. raz z ostatných 5 šampionátov postúpilo do play-off. 8-finálová skupina E sa skončila bez prekvapenia. Za suverénnym Ruskom sa medzi 8 najlepších dostali Švédi, Fíni a Švajčiari. Pre dvojicu Dánsko-Taliansko sa šampionát po druhej časti skončil. Byť v Moskve a nenavštíviť legendárny ruský cirkus je podľa mnohých Rusov to isté ako vyhnúť sa Eiffelovej väži v Paríži. Moskovský štátny cirkus môže prijať vyše 3300 návštevníkov. Má 5 rôznych manéží, konskú, ľadovú, svetelnú, vodnú či iluzionistickú. Úspech si žiada hodiny a hodiny práce v zákulisí. Ježkovi, ktorý predvádza neuveriteľné kúsky, sa veľmi páčila kamera slovenskej televízie. Dokonca zabudol na to, že je jediným cvičeným ježkom na svete, čo vyvolalo hnev klauna na nášho kameramana. Prečo sa približujete tak blízko? Pri slonoch by ste si to nedovolili, čo? Suzy a Reni sú najväčšou atrakciou moskovského štátneho cirkusu. Obe obľubujú mimoriadne sucháre, pre ktoré urobia všetko. Obrovské niekoľkotónové zvieratá sú v skutočnosti veľmi šarmantné dámy. Pre chutnú maškrtu sú ochotné predviesť sa v plnej kráse nielen pred nami, ale aj v manéži. Zvláštne tajomstvo v cvičení zvierat nie je. Treba sa k ním len dobre správať. Ktorékoľvek zvieratko aj s tou najťažšou povahou bude opätovať ľudskú lásku. Najväčšou odmenou je pre cirkusantov, ale i pre zvieratá úsmev a potlesk obecenstva. Mne sa páčil obsah, choreografia a hudba. Aj zvieratá sú perfektne vycvičené. Spomenula som si na detstvo, veľmi sa mi to páčilo. Akrobati, ktorí pracovali pod kupolou cirkusu, boli najlepší. Ja sa venujem športovej gymnastike. Tí ujovia a chlapci, ktorí robili dvojité salto bez pomoci rúk, boli perfektní. Keď raz vstúpite do manéže, už nikdy z nej nebudete chcieť odísť, zhodne tvrdia všetci cirkusanti. Majú tu svoj paralelný, úprimný svet, v ktorom nesmú byť národnostné či náboženské konflikty. Život kresťana tu každý deň závisí od žída či moslima a naopak. Celý svet je veľkou manéžou. Predstavenie sa končí. Podpora našich hokejistov od fanúšikov u nás doma je aj tento rok obrovská a vďaka Slovenskej pošte, ktorá zásielky doručila priamo do Moskvy, aj hmatateľná. Miro Šatan, Marian Hossa a Marian Gáborík vedno s trénerom Juliusom Šuplerom poďakovali dnes za darčeky aj za povzbudenie. Hoci kto vie, či napríklad dámska bielizeň nie je skôr rozptýlením. Jedna z obdivateľiek z Medzevajú poslala Zdenovi Chárovi a spoluhráči mu ju odovzdali s patričným komentárom. Obrovský zajac zasa prišiel od chlapcov z hokejovej školy Svišť v Bratislave. Tak nech nášmu tímu prinesie vo štvrťfinále priam svišťanie šťastia. Na štvrťfinále proti Švédsku sa naši sťahovali do chodinky. Zranené rameno vyradilo z hry starostu a pre natiahnuté väzy v kolene visel otáznik nad štartom Demitru. Robíme všetko preto, aby som mohol hrať. Ja si myslím, že to je zatiaľ 50/50. Hovorím, zajtra budem ráno vyskúšať na rozkoučľovanie a tedy sa rozhodneme, že ak to pôjde. Švédi majú veľmi dobrý celok, sú veľmi technicky vyspelí, skúsení, majú veľmi dobrú presilovú hru. Keď budeme hrať dobre ako proti Čechom, hlavne obrane tak dobre, tak máme šancu na úspech. Ten 7. zápas vlastne určuje, že či ten turnaj sa dá nejak nazvať úspešným alebo neúspešným. Tak. Všetci sme si toho vedomí, že toto je vlastne zápas, pre ktorý hráme celý turnaj a musíme sa na to pripraviť. Na rozhodujúci zápas turnaja predsa nastúpil aj Demitra. V bránke dostal dôveru Kryžan, ktorý v švédskej lige vychytal titul pre Modo. Lepší vstup do zápasu si naši nemohli želať, keď už v prvej minúte hrali presilovku. Opäť Stehlík. Gáborík. Marianov sa pripravený. Ešte Hossa, gól! Vyhrávame 1-0, využívame presilovú hru pri vylúčení ten Strema. Famózny úvod 2:10. Vyrovnanie priniesla séria nepresností našich obrancov. Pred Kryžana si nakorčuľoval Vark a v 8. minúte vyrovnal na 1:1.
Slováci odpovedali hneď z protiútoku. Šatan vyviezol puk, priťukol ho Kapušovi a ten opäť získal vedenie pre náš tím. S 3 gólmi bol Kapuš druhým najlepším strelcom mužstva na šampionáte. Vstup do druhej tretiny ale vyšiel lepšie Severanom. Zlé striedanie slovenských hokejistov potrestal v 23. minúte Hedström. Tento gól bol predzvesťou z babranej prostrednej časti hry. Treba trošku pridať, v druhej tretine sú Švédi zatiaľ lepším tímom a vyhrávajú v nej 1-0, našťastie celkové skóre nerozhodné 2-2, pozor na Thornberga a prehrávame 2-3. Avizované vylúčenie na našej strane, Švédi zúžitkovali na vedúci gól, poprvý raz prehrávame, ale je to žiaľ len výsledok toho, čo vidíme v druhej tretine na ľade. Veľký obrad Švédov v druhej tretine dokonal Hedström. Po 40 minútach naši prehrávali 2-4 a postup do semifinále bol ďaleko. Švédi sa naopak nemajú kam ponáhľať. Zvládli druhú 20-minútovku výborne. Tu je Richard Kapuš, ktorý dal dnes už jeden gól. Podhradský môže páliť, vynikajúci teč a gól! Branko Radivojevič! Fantastický úvod tretej tretiny, ktorý sme potrebovali. Po 81 sekundách dávame tretí gól. A naše šance žijú, naše šance ožívajú. Toto by mal byť ten impuls. Mali by sme sa teraz postaviť na nohy famózne Peter Podhradský a Branko Radivojevič na 2-krát. Lenže v 48. minúte naši znovu zle striedali. Mortenson mal od červenej čiary veľmi veľa priestoru a Kryžan už bol bezmocný. Enormnú snahu naši preháňali a tak ich bolo veľa aj na trestnej lavici. Ešte 60 sekúnd, len v trojici. Opäť Davidson, Hedström a Johansson dáva gól. Možno ešte teč, nie je to podstatné, prehrávame o 3 góly 10 minút pred koncom a to už je zlé. Napriek trojgólovému manku sa naši nevzdávali a bojovali do záverečných sekúnd. Iskierku nádeje vykresal v 52. minúte vydareným tečom zo vzduchu Kukumberg. Času na zvrat v súboji s obhajcami titulu už veľa nebolo. Navyše posledné sekundy sme dohrávali bez vylúčených Gáboríka a Demitru. Blíži sa žiaľ koniec nášho účinkovania na majstrovstvách sveta. Zrejme sa to už v tejto chvíli dá povedať celkom nahlas a jasne. Podhradského ďalšia strela tesne vedľa. Posledné sekundy zápasu. Naši chlapci nasťahovaní v útočnom pásme, ale Mortenson dá gól a rozhodne. Respektíve už len spečatí našu prehru a 7-gólové švédske víťazstvo. Určite nikto som neprišiel na 2 týždne na to, aby skončil, ja neviem, kde sme skončili, či 6. alebo ktoré miesto budeme mať, ale každý sem prišiel na to, aby sa podaril nejaký úspech a je to škoda. Prvú tretinu sme hrali celkom dobre a dali sme góly a v druhej tretine prišiel nejaký skrat a proste dostali sme 3 rýchle góly a potom sa to už viezlo. Každý očakával, že by sme mohli ísť trošku ďalej v tom turnaji a ja si myslím, že mužstvo sme na to mali a bohužiaľ. A ten hlavný zápas, ktorý sme mali zvládnuť a ktorý bol najdôležitejší v turnaji, sme nezvládli a sa povedať, že všetci sme sklamali. Žiaľ, nepotešili sme ani vás, ani divákov na Slovensku. Chceme sa v podstate touto cestou športovo priznať a ospravedlniť, že sme proste tento zápas nezvládli. A ja sa nebojím ani vašej kritiky, pretože si myslím, že som robil maximum. To isté chalani a tu nie sú žiadne také, že ja si myslím, že každému sa môžem pozrieť nielen z vás do očí, ale aj hráčom a funkcionárom. Rusi na svoj deň pobedy nedajú dopustiť. Táto pamiatka je pre nás posvetná, zdôraznil minister zahraničia Ruskej federácie Sergej Lavrov. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Utrpenia vojny poznačili život takmer každej ruskej rodiny. Krajina stratila až 13% obyvateľstva. V tom čase zahynulo veľmi veľa ľudí, naši dedovia a babky. Preto si dnešný deň víťazstva všetci pripomínajú. Môj dedo bojoval vo vlasteneckej vojne. Ďakujeme osobitne našim veteránom. Vďaka ich obetiam vo vlasteneckej vojne dnes môžeme žiť v našej krajine.
Vojna si vyžiadala až 26 miliónov obetí zo Sovietskeho zväzu. Pamätník víťazstva postavili v Moskve k 50. výročiu skončenia vojny. Posielame vám pozdrav od Ruska, od všetkých Moskvy. Sme radi, že ste boli s nami a že sme zvíťazili. Nemci podpísali kapituláciu v Remeši 7. a následne v Berlíne 8. mája, ale do platnosti vstúpila o deň neskôr po oslobodení Prahy. Moskovčania oslavujú 9. máj veľmi spontánne. Dostali sme aj balónik pre šťastie. Stačí naň napísať želanie a vypustiť ho do nebies. Na mnohých sa dodnes objavuje okrem zdravia a lásky aj slovo mier. Mladá generácia uctieva deň víťazstva rovnako ako pamätníci. Hitler tvrdil, že vojnu prehrá ten, kto robí v nej menej chýb. Víťazstvo spojencov však nebolo len o nemeckých chybách. Rusko to vie svoje. Veľký ruský sviatok, deň víťazstva, si dekoráciou na obleku uctil aj tréner Bykov a od svojich zverencov vo štvrťfinále proti Česku chcel víťazný marš medzi 4 najlepšie tímy. V 7. minúte začal jeho predstavy naplňať obranca Andrej Markov. Až do začiatku tretej tretiny to bol jediný gól duelu. Dohrávanú presilovku ešte z druhej 20 minútovky však využil Malkin a zvýšil na 2-0. Rýchli Rusi v záverečných minútach rozobrali inokedy precíznu defenzívu svojho súpera. Tretiemu gólu predchádzalo niekoľko dobrých príležitostí. Radulov mal nakoniec obrovskú radosť zo svojho zásahu. Jasné víťazstvo týmu usporiadateľskej krajiny završil lahôdkovým kúskom Evgenij Malkin. Provokačné gesto už bolo zbytočné. Rusi zvíťazili 4-0 a tradične vypredaná aréna Chodinka oslavovala postup do medailových bojov. Kanadský coach Andy Murray varoval pred podcenením Švajčiarov, no tí sa vlastne porazili sami. Janénovú chybu potrestal Lombardy a v polovici zápasu ponúkli príliš veľa priestoru Myersovi, ktorý si to namieril rovno v bránke. Zníženie na 1-2 z hokejky rodeného Kanaďana Paula Di Pietra bolo jediným náznakom švajčiarskeho odporu. Kontaktný gól sa zrodil len 40 sekúnd po druhom kanadskom, no o ďalších 5 minút viedli javorové listy už 3-1 po koncovke Neša. Jasné víťazstvo v tretej tretine zvýraznil z bezproblémovej dorážky Lombardy. A na konečných 5-1 uzavrel z diaľky Weber, ktorý si v priebehu šampionátu odpíkal trojzápasový trest za napadnutie Nemca Seidenberga. Kanada-Švajčiarsko 5-1. Záverečný štvrťfinálový duel Spojené štáty americké Fínsko mal v hľadisku jasný priebeh, no na ľade to bol najdramatickejší duel majstrovstiev. Skóre sa podarilo otvoriť priebojnému Tuomovi Rutuovi. Toby Petersen však vyrovnal okamžite po prvej prestávke a dokonca v oslabení. V druhej tretine padlo až 6 gólov, v prestrelke pokračoval Saravo. Zámorská odpoveď prišla v európsky kombinačnom štýle. Kessel a Bošensky pripravili pozíciu pre Tylera Arnasona. V polovici zápasu posadil Fínov na koňa svojou veľkou chybou brankár Graham. Lehtinenovi sa skorovať ešte nepodarilo, no výuch kola dostal puk do bránky. Napínavá 20-minútovka pokračovala. Američanom sa podarilo rozobrať Fínov na malom priestore a Stempniak do tretice vyrovnal. Až do 36. minúty bol zápas bez využitej presilovky. Milimetrovo presnou strelou to zmenil Kálio, hráči Spojených štátov ani v tomto nezaostali. Hutchinsonov zásah z 55. minúty poslal duel do predĺženia. O poslednom semifinalistovi rozhodli až nájazdy. Parisi mohol duel ukončiť, zvládol to až Jere Lehtinen. Po víťazstve 5-4 po nájazdoch postúpili Fíni. Nočná Moskva je nielen krásne vysvietenou metropolou, ale najmä v centre je podmanivá, vábivá, lenže miestami aj plná kontrastov. O tom, že Moskovčania sa vedia zabávať do sítosti, niet pochýb. Samozrejme, nie každý si môže dovoliť prísť zahrať do najväčšieho kasína v Moskve, ba takmer v celej Európe. Každú noc prichádzajú zväčša na drahých autách do kasína stovky Moskovčanov snívať svoje sny o veľkom bohatstve, o rýchlom šťastí
prípadne aj okupovanej láske. V Rusku sa však už pripravuje zákon o vytlačení kasín a herní mimo mesta. Hazard totiž prináša priveľa ľudských tragédií a Rusko ho chce stiahnuť len do niekoľkých centier v krajine na spôsob lokálnych Las Vegas. Áno, myslím, že aj ľudia, ktorí normálne pracujú, si môžu zvoliť spôsob oddychu. Niekto oddychuje unavený priamo na ulici, iní sa tlačia do kasín a nočných erotických klubov. Podoby nočnej Moskvy majú 1000 tvárí. Každý si môže vybrať podľa vlastnej nálady, ale hlavne podľa hrúbky vlastnej peňaženky. Najcennejším artiklom pred semifinále Rusko-Fínsko bola vstupenka do chodinky. Domáci priaznivci ju zaplnili do posledného miestečka a všemožne sa snažili dotlačiť svojich do vytúženého finále. V 6. minúte to s dôrazom prehnal Bergenheim, ktorý vyradil z hry Markova. Ruský obranca sa v druhej časti vrátil na ľad, fínsky útočník už nie, rozhodca ho predčasne poslal pod sprchu. 5-minútovú presilovú hru skrátil o 2 minúty pre oplácanie Kovaľčuk. Zborná bola najefektívnejšia vo využívaní početných výhod, počas šampionátu ich využila až 16. Malkinova dokonale presná strela z 9. minúty ju priblížila k finálovým bránam. Fíni hrali v úvode veľmi tvrdo, čo dokumentoval aj Mikko Koivu. Počas 4-minútového trestu si domáci mohli spomínanú štatistiku ešte vylepšiť. Avšak obrancom ušiel Hentúnen a po nájazde vyrovnal. Najlepší strelec Suomi na šampionáte v Moskve nedal Jeremenkovi v 13. minúte žiadnu šancu. Tým Vjačeslava Bykova mal viac z hry, ale fínsky brankár Lehtonen zlikvidoval všetky šance ruských hráčov. Rozhodlo sa až v nastavenom čase. Prvá vážnejšia príležitosť Severanov sa skončila gólom. Hrdinom sa stal v 66. minúte Mikko Koivu. Rusku sa rozplynul sen o zlatej medaile. Fínsko sa 7. raz prebojovalo do finále. Podarila sa nám veľká vec. Strelil som veľmi dôležitý gól, ale podstatná je výhra mužstva a Fínska. Z toho sa musíme tešiť najviac. Myslím, že sme hrali naozaj dobre a súdržne. Lehtonenov dobrý výkon a pozorná hra v obrane. To je cesta, ako zdolať Rusov. Prehra je dôsledkom toho, že sme nevyužili naše príležitosti. S jedným gólom je veľmi ťažké vyhrať. V druhom semifinále nastúpili obhajcovia titulu Švédi proti Kanade. Hráčom z kolísky hokeja sa vydarila úvodná tretina. V 12. minúte využili svoju druhú početnú výhodu. Camalleriho strelu tečoval rukavicou Williams a Backlund prvý raz inkasoval. O 78 sekúnd neskôr lovil puk spoza bránkovej čiary druhý raz. Jonathan Toews, trojka draftu z roku 2006, ktorú si vybralo Chicago, sa tešila zo svojho druhého gólu na šampionáte. Kanadskí fanúšikovia tušili, že ich tím má namierené do finále. Navyše v závere úvodnej časti si na Weberovú kolmú prihrávku nakorčuľoval Erik Staal a cez brániaceho Holberga pretlačil puk pomedzi Backlundove chrániče. Ďalšia z mladých kanadských nádejí, v tomto čase ešte len 22-ročný víťaz Stanleyho pohára z roku 2006, zvyšovala už na 3-0. Mužstvo Andyho Murrayho si tak už v úvodnej tretine vytvorilo dostatočný náskok. Obhajujúci šampióni sa aj napriek nepriaznivému stavu nechceli zbaviť nádeje na finále. V 27. minúte Davidsonové nahodenie zrazil za Wardov chrbát nešťastným tečom Weber. Za stavu 1-3 v závere druhej časti trikorunky zariskovali vo vlastnom oslabení, čo sa im nevyplatilo. Následné prečíslenie Kanaďanov zužitkoval Nash, ktorý spečatil postup Javorových listov do finále. Kanada tak oplatila Švédsku prehry z predchádzajúcich dvoch šampionátov a vo finále mohla bojovať o 24. titul majstra sveta.
Hrali sme veľmi dobre. Vyšiel nám vstup do zápasu. Vydarená prvá tretina a v nej 3 góly boli základom nášho víťazstva. Kanada hrá na každom turnaji od zápasu k zápasu lepšie, čo sa potvrdilo aj teraz. Aj očakávania sú väčšie, ale my chceme stále vyhrávať. Ready. Keď sme hľadali miesto na poslednú reportáž dejska majstrovstiev sveta v hokeji, vybrali sme sa k soche, ktorú si mnohí Moskovčania ani turisti vôbec nevšímajú. Ten bojar nado mnou je Juraj Dolnoruký, takzvaný otec, zakladateľ Moskvy. Nebyť jeho, možno by mesto založil niekto celkom iný a možno by bolo niekde celkom inde. Prvé písomné zmienky o princovi Dolnorukom a o Moskve pochádzajú z 12. storočia. O 200 rokov neskôr sa stala hlavným mestom Ruska. Peter Veľký jej síce na 200 ročie tento honosný prívlastok vzal, ale Moskva prežila aj ťažšie obdobia. Pády Tatárov, Napoleona, vládu Ivana Hrozného, Stalina, prežila drancovanie, vypálenie aj vojnu. Mimochodom práve tá je dodnes hlboko zakorenená vo vedomí aj povojnových generácií. Pamätníkov obetiam vojny je v meste neúrekom a vždy sú pri nich živé kvety. Slovenský dom, ktorý sa stal našim prechodným domovom, je len niekoľko desiatok metrov od bieloruského vokzálu, odkiaľ vyprevádzali celé vlaky Moskovčanov na front. Takmer každá ruská rodina si cez veľkú vlasteneckú vojnu vytrpela svoje. Možno aj preto sa traduje, že Moskva slzám neverí. Ani keď sa jej nenaplnil sen o titule hokejových majstrov sveta po dlhých 14 rokoch. A tak sľubne to pre Rusov počas turnaja vyzeralo. Súčasná Moskva je rozmanitá a verí svojim tradíciám. Každý z jej návštevníkov ju môže obdivovať po svojom. Lenže stále je plná prekvapení a kontrastov. Nádherné chrámy, pamätihodnosti, historické miesta a na druhej strane všedný život v najväčšom meste v Európe. Plnokrvný, tvrdý, aj pohodový. Starý Arbát je vždy plný ľudí, nie len turistov. Moskovčania rýchlo striasli zo seba sklamanie, že v hokeji nie sú najlepší. Život im plynie ďalej rovnako rýchlo, rovnako živo ako dosiaľ. Najmä mladí si ho vedia užívať plnými dúškami, hoci taká 100-rubľovka v Moskve nič neznamená. Peter Veľký by sa čudoval, ako rýchlo rastie mesto, ktoré vymenil za Petrohrad. Beťár Jurij Dolnoruký dobre vedel, kde založiť svoju slávu. Moskva stále slzám neverí, ale ani nemusí. Rastie do krásy aj do prosperity. Deň po semifinálovom sklamaní odpustili ruskí diváci svojim obľúbencom predchádzajúce zlyhanie a chceli aspoň bronz. Švédi hrali prvú presilovú hru zápasu, no nestačili na bleskové tempo Frolova so Zaripovom. Z druhej vlny sa k puku dostal obranca Jemelín. Gól v oslabení Rusov naštartoval, prvá formácia opäť bez Morozova svoju úlohu zvládla aj o 3 minúty neskôr. Trikorunky sa nevedeli dostať z obranného pásma, strelec otváracieho gólu nahodil puk a z dorážky sa presadil Zinoviev. Domáci sa dočkali aj využitej presilovky jemnučkým, ale o to presnejším tečom poslal Frolov svoj tým do vedenia 3-0. Zníženie z hokejky Sténa bolo už len kozmetickou záležitosťou. Smutní Švédi mohli len sledovať, ako Sergej Gončar zdvihol nad hlavu trofej určenú pre bronzový tím. Osud finále bol v rukách brankárskych rovesníkov. Kari Lehtonen, najlepší muž s maskou na majstrovstvách, aj Cameron Ward mali v dobe vyvrcholenia turnaja len 23 rokov. Neš
Neš sa natočil a otvára skóre. Úžasná individuálna akcia Ricka Neša, čas 6:30 po 13 sekundách presilovej hry 1:0. Rick Nash, ešte o rok mladší ako obaja gólmani, bol pri svojej druhej účasti na šampionáte menej produktívny ako pri premiére v Rakúsku, no zabral v pravý čas. Podobným typom útočníka je Erik Stahl, jeho zakončenie a vedenie 2:0 potešilo aj generálneho manažéra Steva Yzermana. Legendárnemu hráčovi osladil prvé medzinárodné vystúpenie v novej funkcii aj Colby Armstrong. Za stavu 3:0 v polovici duelu to vyzeralo na jednoznačnú záležitosť Kanady. Fínsky bojovníci sa však nikdy nevzdávajú. V tretej tretine búšili do svojho súpera, ktorý sa už videl ovenčený titulom a odmena v podobe zníženia Kontiolu bola na svete. Pre Severanov to však bol ďalší signál k zvýšeniu tempa. Miettinen. Piorel v príležitosti a Miettinen gól! Tak Miettinen sa dočkal. Veľká dráma sa konať predsa len bude. Čas 57:44. Drámu však odmietol Rick Nash, hoci na ňom Saravo doslova visel. Svojím druhým finálovým, celkovo 4. gólom poistil zlato a sebe zabezpečil titul najužitočnejšieho hráča moskovského turnaja. Kanada získala 24. titul majstra sveta. Kapitán Shane Doan sa zo zlata radoval 3. raz. Radosť trofeje prehlušila všetko. Na medailu ho musel upozorniť René Fázel. Ako kapitán som bol členom víťazného tímu prvý raz, možno preto tá zabudlivosť. Hrať a víťaziť za Kanadu je prenádherný pocit, kedykoľvek si to rád zopakujem. V roku 2005 som dal 9 gólov a boli sme strieborní. Teraz 4, ale 2 vo finále a sme majstri, takže spomienky na Moskvu budú krajšie ako na Viedeň. Radosť je dvojnásobná, keďže v tíme bol aj môj mladší brat Jordan a nehral podradnú úlohu. Hoci sme neboli v jednom útoku, kedykoľvek si to radi zopakujeme. Hráči z kolísky hokeja svoj triumf poriadne oslávili. Ich tréner Andy Murray má patent na úspech, pod jeho vedením sa Javorové listy tešili už 3. raz. Nadchádzajúci šampionát uvidí práve Kanada. Vôbec prvý raz sa majstrovstvá sveta dostanú na miesto zrodu tejto hry. V máji 2008 to bude v Quebecu a Halifaxe ostro sledovaný turnaj.